tomto videu si povieme, ako budete na svoju web stránku pridávať bannery. Predefinovali sme dve pozície. Prvá sa na šírku fixne tiahne približne odtiaľto až potiaľto, s tým, že výška bannerov je vždy nastaviteľná. A druhá predefinovaná pozícia je na šírku odtiaľto potiaľto, s tým, že opäť výška je vecou nastavení. Takže ideme do admin časti, klikneme na kartu bannery. Tu hore vidíme formulár na vytvorenie banneru, tu dole sa potom bannery budú zobrazovať. Zadáme názov, niečo, typ, berie to flash alebo obrázky, my použijeme obrázok. Druh, na ľavej strane je práve tento priestor a na pravej strane je zase tento priestor. Takže zadáme na pravej strane, nastavíme výšku, 100 pixelov môže byť, nahráme súbor. A dáme vytvoriť. Tu dole sa budú zobrazovať bannery na pravej strane, s tým, že pokiaľ ich máte nahratí v systéme viacero, viete si prostredníctvom týchto šipiek nastavovať prioritu ich zobrazovania. Kontrolujeme na webe a banner je vytvorený.